Keď som sa jedného dňa rozhodla cvičiť sa v istečnosti, upadala som do chyby, ktorá je opakom tečnosti, o 10-krát viac ako v iný deň. Večer som sa zamýšľala nad tým, prečo som zvlášť dnes tak výnimočne upadala. Počula som tieto slová. Príliš si sa spoliehala na seba a málo na mňa. Pochopila som príčinu svojich pádov. Milosti plná Mária, ty si žila v úplnom podriadení sa Duchu Svätému. Mala si na zreteli len Božiu vôľu, ktorú si dokonale plnila. Túžime ťa napodobňovať, nebeská Matka, a prinášať Ježišovu prítomnosť do sveta. Pomáhaj nám, prosím, žiť ustavične v Božej prítomnosti. Rozmnož v nás vieru a daj, aby bola pevná ako skala. Ježišu, ty naplňaš zem pre mnohým milosrdenstvom. Tebe patrí všetká sláva a vďaka, že nás zahŕňaš toľkými dobrodeniami a preukazuješ nám svoju štedrosť. Dávame ti úplnú slobodu konať v nás, okolo nás a skrze nás, ako ty chceš. Podriaďujeme sa pôsobeniu tvojej prozreteľnosti. Úpenlivo sa modlíme o príchod tvojho kráľovstva, pokoja a svetosti na túto zem. Rozlej svoju milosť do všetkých duší, žehnaj zem a vylej na svet poklady svojho nekonečného milosrdenstva. Svätá Faustína, oroduj za nás i za celý svet, spolu s celým nebom, aj s dušami v očistci, nech sa vo všetkom spoliehame len na Pána.